Keď ma vidíte, asi viete, že budeme pokračovať v liste Týtovi. Sme v 1. kapitole, ešte stále, a rozprávame sa o biblických kvalifikáciách na staršieho zboru. A ako som naposledy hovoril, dnes budeme rozprávať o jednom slove, ktoré je napísané v tomto zozname, a tam sa píše, že starší má byť muž jednej ženy. Inými slovami, že starší má byť muž. A chcem, aby sme dneska sa zamysleli a rozprávali na niekoľko otázok, ktoré som si poznačil. Jedna otázka je, že či môže byť žena v starším zboru. Či môže byť žena v staršovstve. Ďalšia otázka je, či môže žena kázať v zhromaždení. A prípadne, že čo učí Božie slovo o službe žien. Čo učí Božie slovo o službe žien v cirkvi. A začnem niekoľkými štatistikami. V roku 2017 robili jeden prieskum a urobili také porovnanie. V 1960 boli spomedzi tých, čo kážu v rámci Ameriky alebo kazateľov, akokoľvek to nazveme, boli 2% žien. A v roku 2017, keď robili tento prieskum, tak zistili, že žien spomedzi tých, čo kážu, je 27%. Taktiež zistili, že približne 50% študentov na teologických fakultách sú ženy. Zistili, že približne 25% učiteľov na teologických fakultách sú ženy. Za posledných 50 rokov vidíme naozaj explóziu a obrovskú zmenu v tom, ako sa svet a aj viditeľná cirkev pozerá na službu žien. Je veľmi zaujímavé, že tento trend, ktorý vidíme, sa deje ruka v ruke so šíriacim sa feminizmom a liberalizmom, ktorý vidíme aj v cirkvi, ale aj vo svete. Poviete si, OK, tieto štatistiky sú vo svete. Ako to je ale na Slovensku? Tak ja som si urobil trošku taký prieskum na Slovensku, taký malý prieskum za pomoci aj ChatGPT a všetky tie výmoženosti, ktoré dneska sú. Tak som zistil, v evanjelickej cirkvi, a to som si musel naozaj, keď ja pochádzam z evanjelickej cirkvi pôvodne, tak aj viem, kde presne sa tie štatistiky nachádzajú a ako to ťahať, lebo to nie je úplne jednoduché. Tak momentálne je približne 280 farárov, tak sa nazýva ten niekto, kto je v centre alebo vpredu zboru. 280 farárov a spomedzi týchto 280 je 99 žien. To znamená 35% farárov v evanjelickej cirkvi sú ženy. Zároveň som zistil, že 50 a viac percent zborov má vo vedení, to znamená, oni majú farára a potom dozorcu, alebo tak to nazývajú, to je laik, tak viac ako 50% zborov má na jednom z týchto dvoch pozícií, alebo na obidvoch, má ženu. Ak by sme to rozšírili podľa toho biblického slovníka a uvažovali by sme o staršovstve, u evanjelikov sa to volá presbyterstvo, tak by sme zistili, že asi v každom jednom staršovstve, v každom jednom presbyterstve, každého jedného zboru by sme našli minimálne jednu aj viacej žien. Neraz je tých žien viac ako mužov. To znamená, v evanjelickej cirkvi táto téma vôbec nie je témou. Tam je to úplná samozrejmosť. Pozrel som sa na reformovanú cirkev, reformovaná kresťanská cirkev na Slovensku. Oni majú 176 farárov a spomedzi nich je 60 žien. 34%, len o 1% menej ako u evanjelikov. Ešte u evanjelikov som zabudol jednu vec. Ja som si pred 10 rokmi, predtým ako som odchádzal, som si robil podobnú štatistiku. A vtedy to vychádzalo na 33%, dneska to je 35%, takže videl som v posledných dňoch aj za tých 10 rokov posun o 2%. U reformovanej cirkvi je to 34%, len čo sa týka farárov, alebo faráriek, a v presbyterstve by to bolo úplne rovnaké ako u evanjelikov. Ďalej sa pozrieme na evanjelickú cirkev metodistickú, alebo metodistov. 4 z 8 zborov, síce len 8 zborov majú, ale 4 z týchto 8 zborov vedú ženy, 50%. Keby sme to rozšili na tie staršovstva, tak by to bolo opäť viac, možno 100%. V apoštolskej cirkvi som nenašiel, že by bola nejaká žena vo vedení nejakého zboru, ale zároveň, áno, neoficiálne ženy v apoštolskej cirkvi kážu, nie všade, ale dajú sa nájsť zbory, kde ženy kážu. Keby sme pozreli sa na baptistov, na nás, povieme si, že my sme tí najzdravší a najlepší, tak zistíme, že taktiež, áno, máme oficiálne, to nie je, ale
môžu kázať v niektorých zboroch aj ženy. Nie je tých zborov veľa, ale deje sa to. Ďalej som sa pozeral na kresťanské zbory. Tak tam je to, že ženy nekážu. Ani nie sú v staršovstvách. Pri slobodných zboroch je to väčšinou je to rôzne, ale je to väčšinou bežná prax. A pri tých slobodných, ale aj v rôznych iných zboroch, akékoľvek takéto pravidlo sa považuje za zákonníctvo. Možno ste to už počuli. Akékoľvek nejaké pravidlo, ktoré čítame napríklad v Novej zmluve, tak automaticky, keby niekto chcel, aby sa také pravidlo dodržiavalo, tak sa hneď prvá poznámka nalepí mu na čelo, že to je zákonník. To je niekto, kto je ten farizej. Ale potom by sme zistili, že mnohí apoštoli boli farizeji, pretože Božie slovo nás vedie k tomu a ukazuje nám, že zákonníctvo nie je to, keď sú pravidlá v cirkvi, ale zákonníctvo je to, keď si myslíme, že dodržiavaním týchto pravidiel sa staneme kresťanmi. Alebo keď si udržíme svoje spasenie. To je zákonníctvo. Takže vidíme, že to je kontroverzná téma a vidíme, že je obrovský zmätok v rámci viditeľnej cirkvi v tejto téme. A ukazuje sa, do akej miery je viditeľná cirkev postavená na písme. Do akej miery dôveruje Božiemu slovu. Vidíme vplyv liberalizmu a upúšťanie autority Božieho slova. Zástancovia rôznych liberálnych myšlienok, teraz nie len tejto, ale rôznych, keď sa zamyslíme nad ich argumentáciou v rôznych témach, tak zistíme, že to, čo oni rozprávajú, pri tom, ako aj sú konfrontovaní nejakým Božím slovom, je diametrálne odlišné od toho, čo hovorili historickí kresťania pri výklade Božieho slova. A teda títo zástancovia svojou vlastnou argumentáciou tvrdia, že celá história kresťanstva sa vlastne mýlila. A my možno si myslíme, že sa môžeme potlapkať po pleci, že u nás to je super, v rôznych oblastiach u nás máme jasno ohľadom rôznych vecí, ktoré sa vo svete dejú. Otázka ale je, že či to nie je len tradícia, že sme to uvideli, keď sme sa narodili, alebo keď sme boli mladší a preto to dnes dodržiavame. Alebo to tak robíme a sme presvedčení kvôli tomu, čo vidíme v Božom slove. To je veľký rozdiel. A z toho, čo som vypozoroval, je, že tieto témy rôzne sú akoby takou jednosmerkou. Ako náhle sa zbor alebo denominácia rozhodne ísť nejakým smerom a vykročí a dovolí niečo, tak je len veľmi náročné, ak vôbec možné, aby sa vrátila z tejto cesty naspäť. Keď si denominácia zvykne na nejakú neposlušnosť, tak návrat naspäť k Božiemu slovu je často veľmi nepopulárny a extrémne často nemožný. A to citlivovanie na rôzne témy Božieho slova prebieha pomaly. Nejde to okamžite, to by sme spozorovali rýchlo. A vždy je sprevádzaný zníženou autoritou Božieho slova. Takže pred nami sú otázky, že či môžu ženy kázať, či môžu byť ženy v staršovstve a čo o tom učí Božie slovo. Ja by som povedal, že v cirkvi existujú dva veľké omyly ohľadom služby žien. Prvým omylom je, že ženy môžu robiť čokoľvek. Že ženy môžu robiť úplne čokoľvek. A my vieme a dneska zistíme, že to nie je pravda. My zistíme, že sú určité obmedzenia na službu žien. A aj na službu mužov. Sú obmedzenia na rôzne veci v rámci cirkvi. A druhý omyl, čo je, že ženy nemôžu robiť vôbec nič. A to zistíme dnes taktiež, že to je úplná nepravda. A my si musíme dať pozor, aby keď niekto je nadšený pre nejakú doktrínu, aby bol vyvážený biblicky. Aby tie veci rozumel tak, ako to učí Božie slovo. Takže pozrime sa najprv na ten prvý veľký omyl. Ten prvý veľký omyl znie, že ženy môžu robiť v cirkvi čokoľvek. A my zistíme v Božom slove dneska na niekoľkých textoch, že existuje obmedzenie, biblické obmedzenie na službu žien. Ale zároveň, ako som už povedal, existujú obmedzenia na službu mužov. Nie každý môže byť napríklad v staršovstve. Nie každý muž môže byť diakon. Musí plniť určité podmienky a parametre. Nie každý môže slúžiť ženám. Ja napríklad nemôžem učenícky slúžiť ženám. A chcem vám ukázať, čo Božie slovo konzistentne učí o tejto téme. Budeme prechádzať niekoľkými textami. Nemáme možnosť ísť do každého z tých textov veľmi podrobne,
Tak ak chcete, môžete si zapísať poznámky alebo nejaké odrážky a môžete pokračovať doma v štúdiu a premýšľaní. A zároveň vás pozývam, ak máte so sebou Biblie, aby ste listovali. A je to veľmi dobré, ja mám rád ten šušťajúci zvuk Biblií. Niektoré možno budú premietnuté aj hore, ale je dobré, aby ste na vlastné oči vo vlastných Bibliách videli, čo sa tam píše. Ako prvé pôjdeme do prvého listu Timoteovi, do 2. kapitoly. A zatiaľ, čo si to otvárate, tak ja vám prečítam 2 verše z 3. kapitoly. Pavel píše Timoteovi nasledovné slová. Timotej, píšem ti, aby si vedel, ako sa treba správať v dome Božom, ktorým je cirkev. To znamená, Pavel nám prezrádza, kvôli čomu napísal svoj list, svoj pastorálny list Timoteovi. A jeden z tých dôvodov je, aby Timotej a taktiež všetci, ktorí ho počúvajú, vedeli, ako sa máme správať v dome Božom. A máme tam množstvo vecí, ktoré nám vysvetľujú, ako sa teda máme správať v dome Božom. A jedna z nich je zaznamenaná v 2. kapitole. Tak budeme v 1. Timoteovi, 2. kapitola, a budem čítať 11. a 14. verš. Žena nech sa v tichosti učí so všetkou podanosťou. Nedovolujem žene vyučovať alebo panovať nad mužom, ale aby sa ticho správala. Adam bol totiž stvorený prvý, potom Eva. A nie Adam bol zvedený, ale žena bola zvedená a dopustila sa priestupku. Vidíme v tomto texte veľmi jednoznačný zákaz, veľmi jednoznačné obmedzenie, že žena nemá dovolené vyučovať v zbore. Nemá stáť vo vodcovských pozíciách a to duchovné vedenie v rámci zboru bolo darované nielen mužom, ale kvalifikovaným mužom. A teda, určite ste možno počuli, keď niekto chce tento text skombinovať spolu s tým, aby ženy mohli kázať, tak jedna z najčastejších námietok znie, veď, OK, áno, je to tam napísané, ale toto platilo pre prvú cirkev. Toto platilo pre situáciu, kedy tam som už počul aj také argumenty ohľadom nejakej bohyne v Efeze a Pavel to píše Timoteovi, pretože tam nejaká lokálna situácia znamenala, že toto je potrebné, aby to Timotej konfrontoval práve do Efezu. Ale tento text nám nedovoluje tento text takto vykladať. Pretože v samotnom texte, v 13. a 14. verši čítame, že aký dal Pavel dôvod na tento zákaz. Pavel napísal a vysvetlil Timoteovi, že tým dôvodom je, že existuje určitý stvoriteľský poriadok. Pán Boh stvoril ako prvého Adama, následne stvoril ženu, Evu. Eva mu mala byť pomocou. Adam mal viesť Evu a Eva bola tá, ktorá bola zvedená, nie Adam. Adam kapituloval na svoju úlohu viesť svoju ženu a zároveň Eva sa rozhodla viesť niekým iným. A Eva sa nepýtala svojho muža, ale išla rovno, urobila určité rozhodnutie a poprela autoritu svojho muža. A to, čo urobila svojim hriechom, je, že celý svet voviedla pod Boží hnev. Aj Adama, ktorý taktiež zhrešil, a každý je zodpovedný za svoj vlastný hriech, ale zároveň čítame, že bola to Eva, ktorá bola zvedená, nie Adam. Adam je rovnako hriešný, Eva je rovnako hriešná, my všetci sme rovnako hriešní, ale zároveň platí, že Pán Boh rozdelil určité role. A dal niektoré dôležité zodpovednosti na plecia žien a niektoré dôležité zodpovednosti na plecia mužov. Takto funguje v rodine, takto funguje v spoločnosti, aj v cirkvi. A ja sa modlím, aby sme v týchto textoch nevnímali len nejaké zákazy. Ja sa modlím, aby sme v nich vnímali, poviem to tak, radosť. Aby ste aj vy, sestry, vnímali, že keď Pán Boh rozhoduje, že nás používa na rôzne veci, tak to nie je niečím, čím ide proti nám, ale rozhoduje v dobro aj našich životov a v dobro aj cirkvi a zboru. A teda chcem, aby sme vnímali to Božie nádherné povolanie pre rôzne oblasti služby pre naše životy. A budeme o tom neskôr rozprávať. Ja pochádzam, ako som už hovoril, z luteránskej evangelickej cirkvi a tam je to teda úplná samozrejmosť, a keď som tieto veci namietal a rozprával sa o nich, tak mnohí nesúhlasili. A samozrejme, tam je ten nesúhlas silný, argumenty sú všelijaké. A keď som to otváral, tak
mnohí boli urazení, mnohí sa boli ochotní hádať a rozprávať. Ale to, čo som ja povedal týmto ľuďom, že nepotrebujete sa hádať a argumentovať so mnou, ale potrebujete sa hádať a argumentovať s Pánom Bohom, pretože on je ten, ktorý zapísal to slovo, nie ja. A to je spôsob, aký máme my argumentovať v rôznych oblastiach života. Aj v našich vlastných. Keď prichádza akékoľvek falošné učenie. Keď prichádzajú rôzne falošné evanjelia. Je to Boh, ktorý má autoritu, nie my. A my sa máme len priznávať k Bohu. Priznávať sa k jeho slovu. Na Božom slove sa mi veľmi páči, že je jasné a zrozumiteľné. Božie slovo nie je nejasné. Sú určité oblasti, ktoré potrebujeme väčší výklad alebo viac sa zamyslieť, ale mnohé veci, na ktoré útočí aj svet a mnohé veci, ktoré sa pre kresťanskú cirkev zdajú problematické a kontroverzné, tak v skutočnosti v Božom slove kontroverzné nie sú. A to je nádherné, že ktokoľvek, kto by chcel upraviť Božie slovo, tak musí veľmi, veľmi vymýšľať a pilne uvažovať, aké všetky argumenty si použije na prospech svojich myšlienok. Ale biblický kresťan, ten, ktorý má autoritu v Božom slove, on častokrát stačí, keď bude čítať Božie slovo. A v tomto prípade stačí prečítať: nedovolujem žene vyučovať ani panovať nad mužom. A toto, keď som prečítal tým ľuďom, tam prišiel veľký hnev. Táto otázka, ako aj mnohé iné, nie sú otázkou zrozumiteľnosti Božieho slova, ale sú otázkou autority Božieho slova. Keby sme dali tento, alebo aj mnohé iné texty prečítať ateistom, tak možno mnohí ateisti by dokázali správne pochopiť a vysvetliť ten text, pretože sú to čierne slová na bielom papieri. Sú zrozumiteľné. A potrebujeme príliš mudrovať, aby sme našli množstvo argumentov, ktorý by sme to popreli. Každý, kto namieta voči Božiemu slovu, namieta voči samotnému Bohu. A my, ako kresťania, musíme rešpektovať, že Pán Boh nestvoril ženy k tomu, aby viedli zbor. Stvoril ich, aby robili úžasnú službu, o ktorej budem hovoriť neskôr. Nezastupiteľnú službu, ale nie, aby viedli cirkev. Povieme si, že OK, tento text tam je napísaný, ale možno ide o ojedinelé miesto. A teraz vás pozývam do 1. Korinským, do 14. kapitoly. Prvý list Korinským, 14. kapitola. Veľmi často počúvame taktiež druhú námietku, ktorá je, že áno, OK, keď už neplatí to, že to bolo len pre prvotnú cirkev, tak použijeme zrazu argument, že sa to týkalo len Efezu. Len toho miesta, kde bol Timotej, kde Timotej slúžil. A v 14. kapitole budem čítať koniec 33. až 35. verš. Koniec 33. verša. Ako vo všetkých zboroch svätých, tak aj vo vašich zhromaždeniach ženy nech mlčia, lebo sa im nedovoluje hovoriť, ale majú byť poddané, ako aj zákon hovorí. Ak sa však chcú niečomu naučiť, nech sa doma spýtajú vlastných mužov. Lebo je neslušné, keď žena hovorí v cirkevnom zhromaždení. Zisťujeme, že táto situácia o ženách kazateľkách alebo o obmedzení služby žien nebolo len v Efeze. Nebolo to len pre ten zbor, kde slúžil Timotej, ale fungovalo to vo všetkých zboroch svätých, vo všetkých zboroch kresťanov. Je to univerzálna vec vo všetkých zboroch prvej cirkvi, pretože to pochádza z toho stvoriteľského poriadku, o ktorom sme čítali v liste Timoteovi. Tam sa píše, že majú byť podané, ako aj zákon hovorí. Čo čítame v zákone o tejto téme? Možno si povieme, že možno nie veľa, ale potom zistíme, že Pán Boh stvoril muža a ženu a že už v záhrade rozdelil rôzne role. Roli? Asi roli. Role by bolo niečo iné. Žena nebola nikdy kňazom v Božom ľude. Pán Boh nikdy neustanovil kráľovnu v severnom ani južnom kráľovstve. Žiadnu knihu Božieho slova nenapísala žena. V Novej zmluve vidíme, že apoštolmi boli muži a nebola tam žena. Ani jedna staršia, ani jedna pastorka nie je zaznamenaná v Biblii. A rovnako nevidíme zaznamenanú ani jednu kázeň od ženy. Máme zaznamenaných množstvo svedectiev,
množstvo nádherných svedectiev, ale nie kázeň. A teda je napísané, že je neslušné, keď žena duchovne vedie cirkevný zbor alebo mužov. A teda Pán Boh nám rozdelil tieto role. A vidíme, že roli. A teraz čítame od 36. do 38. verša. Pretože Pavel vie, že jeho čitatelia s týmto môžu nesúhlasiť, lebo tam sa táto vec diala. Či od vás vyšlo Božie slovo? A či jedine k vám samým prišlo? Ak sa niekto nazdáva, že je prorok alebo duchovný, nech vie, že je príkaz Pánov, čo vám píšem. Kto však nevie, nech nevie. Pavel začína iróniou a pýta sa svojich poslucháčov, či od vás vyšlo Božie slovo? Či máte vy nejaký svoj vlastný zdroj Božieho slova, ktorý je iný od všetkých ostatných zdrojov, respektíve od toho, čo napísali apoštoli? Máte vy nejakú samostatnú linku od Pána Boha, ktorý vám dovolí robiť niečo, čo zakazuje vo zvyšnej cirkvi? Pripomína nám Pavel, že je príkaz Pánov, čo píše. A toto je situácia, ak si môžeme pozrieť na všetky Pavlové listy a zistiť, že Pavel nepísal sám od seba. Pavel písal svoje vlastné slova, používal svoju vlastnú reč, ale písal pod Božím vedením. A je Boží príkaz, čo Pavel zaznamenal. Pavel píše v Božej autorite a preto nemusí byť nejasný, preto nemusí byť nejednoznačný. Ja som veľmi veľakrát zažil takú argumentáciu, najmä asi z charizmatických kruhov, kedy som počul, že my sme povolaní do slobody. A nasledovať Krista znamená žiť v slobode. A dáva sa to do súvisu s tým, že keďže Pán Boh nás oslobodil z otroctva, tak nás oslobodil aj z otroctva poslušnosti. A že teda akékoľvek pravidlá sú tým zákonníctvom, o ktorým som hovoril. Ale my vieme, že to nie je pravda. My vieme, že sme oslobodení z otroctva hriechu. Ale sme zároveň vovedení do krásneho zotročenia voči Ježišovi Kristovi. Naschvál používam to zotročenie, pretože Pavel veľmi často používal to slovo doulos. Že on sám je otrokom Pána Ježiša. Že nasleduje, slúži Ježišovi Kristovi. Je mu oddaný. A toto otroctvo, toto nasledovanie zahŕňa poslušnosť. Zahŕňa to, že ideme za Pánom Ježišom. O tom je evanjelium. Že Pán Ježiš nás zachraňuje nie na základe nás, nie na základe našich skutkov. Zachraňuje nás z milosti, bezplatne, zadarmo. A sme oslobodení v Kristovi. Sme oslobodení od hriechu. Môžeme vyťaziť v rôznych oblastiach života vďaka Kristovi. Ale vedie nás po úzkej ceste. Vedie nás k tomu, aby sme žili tak, ako žil on. Jednu zaujímavú vec, ktorú som si všimol, a opäť sa to netýka len tejto témy, žien kazateliek. Je to aj, môžeme si to všimnúť na rôznych veciach. Ja vám to teraz ukážem, čo som si všimol ja. Keď niekto chce odmietnúť Božie slovo alebo niečo, čo čítame v Božom slove, tak niekedy urobí vážnu argumentačnú chybu, ktorá prezradí, že v skutočnosti si vymýšľa. Ako to môžeme zistiť v tomto prípade? Keď niekto povie na jednej strane, že tento zákaz bol napísaný kvôli slabému postaveniu žien a potom o niekoľko vied neskôr povie, že tento zákaz sa týkal len Korintu a Efezu, tak je jednoznačné, že tieto argumenty sa úplne vylučujú. Ak to bolo napísané len pre Korint a Efes, tak potom ako to môže byť postavené na základe slabého postavenia žien v spoločnosti? Druhý prípad. Poznáte asi, nepôjdeme teraz tam, ale v Galatsky 3.28 je jeden z najčastejších argumentov, ktorý som už počul dokonca aj na obhajobu transgenderizmu a homosexuality. Nie je už muž ani žena, ale všetci sú jedno v Kristovi. Ja som počas prípravy tejto kázne, myslím si, že to môžem povedať, som kontaktoval jednu sestru, ktorá, ja som o tom nevedel, ale musím to správne povedať. Ona bola farárka. Bola pravidelná farárka v evanjelickej cirkvi. To si potom asi vystrihnem. Bola teda farárka v evanjelickej cirkvi a ja som jej teda telefonoval s tým, že by som bol rád a bol vďačný, kebyže mi dá nejaké argumenty, prečo
Božie slovo v týchto veciach učí niečo iné, ako tam vidím ja. A asi nebudem pokračovať, lebo môže to byť problém. Každopádne, toto je jeden veľmi častý argument. Ona mi ho sama napísala medzi tými argumentami, že Galackým 3.28 hovorí, že už nie je muž ani žena. A preto môžu ženy kázať. Ale potom vidíme, a to je ten argument, ktorý prezrádza tú omylnosť toho celého, je, že ak toto je pravda, že už nie je muž ani žena v zmysle, že už vlastne nie sú rozdielne roly medzi nami, tak potom nemôže byť zároveň pravda, že Pavel, ten istý, ktorý napísal to, že už nie je muž ani žena, že by zároveň napísal akýkoľvek zákaz pre službu žien. Pavel aj tu v tomto texte píše, že ako vo všetkých zboroch svätých. To znamená, že platilo to všade. A platilo to v súlade s tým, čo napísal do Galackého zboru, že nie je muž ani žena, ale že všetci sú jedno v Kristovi. A je nádherné vedieť, že každý znovuzrodený, zachránený človek je jedno v Kristovi. Že nie sú rozdiely medzi nami. Že nemajú to muži alebo ženy bližšie do Božieho kráľovstva ako to druhé pohlavie. Že sme zachránení a spasení jedine skrze vieru v Ježiša Krista. A ju musí mať každý sám za seba. Nestačí, keď tvoj muž, manžel alebo manželka, nestačí, keď tvoja mama alebo otec majú spasiteľnú vieru. Ty ju musíš mať sám za seba. Ty musíš mať svoj vlastný vzťah s Kristom. Nestačí ti to, keď je zachránený niekto v tvojom okolí. A v tomto zmysle nie je už muž ani žena, ale každý jeden veriaci v Krista je jedno v Kristovi. To je pre nás nádherné povzbudenie, ale nevylučuje to to, že máme rozdielne povolania, rozdielnú službu. V Títovi, 1. kapitole 6. verš, sa píše, že starší má byť muž jednej ženy. Žiadna žena nemôže byť mužom jednej ženy a preto nemôže stáť v autorite cirkevnému zboru. Ja keď som sa v evangelickej cirkvi, aj konkrétne tejto osoby, aj nejakej inej, čo som ju spomínal, keď som sa pýtal, že dávno, keď som sa ich pýtal, prečo, keď Božie slovo o týchto veciach jasne hovorí, a sme si tie texty prechádzali, prečo v evangelickej cirkvi kážu ženy? Prečo? A oni mi hovoria, Peťo, ale veď čo máme robiť? Nemáme mužov. Muži sú leniví. Muži nechcú. Tak Pán Boh si povolal ženy. Predpokladám, že ste počuli takýto argument už mnohokrát aj vy. Že tým ospravedlnením pre porušenie Božieho slova je to, že máme málo služobníkov, ktorí sú kvalifikovaní. Ja sa spýtam, či to bol aj vtedy problém v prvej cirkvi, že nemali dostatok služobníkov. Napadá vám text, ktorý hovorí o nedostatku služobníkov? Pán Ježiš hovorí učeníkom niečo. Žatvy je mnoho, ale pracovníkov málo. Preto zavolajte kohokoľvek na žatvu. Tam sa píše niečo iné. Žatvy je mnoho, ale pracovníkov málo. Preto proste Pána žatvy, aby vyslal pracovníkov na svoju žatvu. Čo máme robiť, keď nemáme dostatok služobníkov? Keď nemáme dostatok kvalifikovaných služobníkov? Máme znížiť kvalifikáciu? Máme ju zrušiť a ignorovať? Nie. Máme sa modliť. Máme zápasiť. Máme učeníkovať. Máme vychovávať novú generáciu. A to je to, čo aj my potrebujeme. Vychovávať generáciu mužov a aj žien, ktorí sú schopní a ochotní a horliví do služby, do ktorej nás Pán Boh povoláva. A keď nebudeme vychovávať budúcich služobníkov, v tomto prípade budúcich starších, tak áno, takto o 20-30 rokov možno aj niekomu v tomto zbore môže napadnúť, že možno by bolo zaujímavé, keďže máme málo kvalifikovaných mužov, tak možno nemusia byť všetci muži. Ten tlak môže byť obrovský. John MacArthur povedal nasledovné slová. Ženy pastorky a ženy kazateľky sú asi najzrejmejším a najviditeľnejším dôkazom vzbúry cirkvi proti Biblii. Neviem o ničom, čo by malo taký ďalekosiahly dosah
a presahovalo všetky denominácie ako vzbúra žien proti Božiemu slovu. Ženy, ktoré pôsobia ako pastorky, ženy, ktoré kážu v zboroch, sú hanbou a otvorene preukazujú odpor voči jasnému príkazu Božieho slova. Je to do očí bijúca neposlušnosť. Ešte skôr, ako si vypočujeme akúkoľvek kázeň nejakého zboru, ak vieme, že v tom zbore káže žena alebo je v staršovstve, tak je odkázané mnohé. A svet vidí to, ani nemusí si pustiť naše kázne a uvidel by to okamžite. Boh nikdy nepovolal žiadnu ženu, aby bola neposlušná písmu. Boh nikdy nepovolal žiadneho muža, aby bol neposlušný písmu. Ak by Boh povolal ženu kázať, tak by išiel proti svojmu slovu. A ak by Pán Boh mohol ísť proti svojmu slovu, tak by to znamenalo, že nemôžeme dôverovať ktorémukoľvek z jeho slov. Pretože ak Pán Boh môže, napriek tomu, čo vidíme v Biblii, čo je zjavené Božie slovo, keby mohol povolať ľudí konať opak, a bola by to Božia vôľa pre ich život, tak to znamená, že nemôžeme si byť istí absolútne ničím, čo je zapísané v Božom slove. Počul som tiež argumenty, veď ale táto žena vie výborne kázať. Káže lepšie ako mnohí muži. To je jedno, ale je to proti Božej vôli. Ale veď pri jej službe sa obrátilo toľko a toľko ľudí. Je to neposlušnosť voči Božej vôli. My nie sme povolaní byť pragmatici. My nemáme robiť to, čo sa nám zdá, že bude fungovať. My vieme, že spasenie nie je o tom, že tu je nejaký požehnaný kazateľ. Alebo že tu stojí nejaký neviem kto. A že vďaka nemu teraz bude niekto zachránený. Keď Pán Boh niekoho zachráni, je to jeho milosť. Našou úlohou je byť poslušnými. A tú vetu, ktorú teraz poviem, sa aplikuje na celý náš kresťanský život. Pán Boh nikdy nepožehnáva to, čo jeho slovo zakazuje. Pán Boh nikdy nepožehnáva to, čo jeho slovo zakazuje. A to platí na všetky oblasti našich životov. Vôbec nie len na túto jednu. Božia vôľa pre tvoj život. Je veľmi dôležité ju poznať a poznávať. Božia vôľa pre tvoj život nie je nikdy v protiklade s Božím slovom, ale je vždy v súlade s ním. Je možno jedno, že to tak cítiš. Ja poznám, aj keď som bol ja v mládežnických rokoch, som stretával mnohých mladých ľudí, ktorí mi povedali, že oni to tak cítia, že oni majú byť s neveriacím mužom alebo ženou. A že majú s nimi vstúpiť do manželstva. Ak to je proti Božiemu slovu, tak to nikdy nie je Božia vôľa pre nás. Nech je akýkoľvek silný pocit v našich životoch. Nech akokoľvek nám pragmatizmus znie v hlavách a hovorí, že toto je to dobré. Ak je to v protiklade s Božím slovom, tak si môžeš byť absolútne istý. Skalopevne istý, že to nie je podľa Božej vôle. Naše pocity sa musia vždy pokloniť pravde Božieho slova. A teraz nie je otázka, veľká otázka, na základe toho, čo som tu teraz počul. Možno tu sedí nejaká žena a pýta sa, ak teda majú muži viesť v cirkvi, čo máme robiť my? Čo máme robiť my? A som rád, že sa pýtate, pretože chcem, aby sme rozprávali o požehnanej službe žien. Zbožné ženy majú nezastupiteľné miesto v Božom diele. A budem teraz hovoriť viaceré situácie z Novej zmluvy, ktoré ukazujú, akú zásadnú a dôležitú úlohu majú ženy v Božom diele a aj v prvotnej cirkvi. Bola to žena, ktorá priviedla Pána Ježiša na tento svet. Ak si chcete poznačiť veršiky pre ďalšie štúdium, budem hovoriť aj adresy. Nebudeme tie texty čítať. Bola to žena, ktorá priviedla Pána Ježiša na túto zem. Matúš 1.25. Bola to žena Samaritánka, ktorá povedala mestu o Pánovi Ježišovi, potom ako ho stretla. A fascinujúce na tom je, že ona hovorila tak odhodlane to svoje svedectvo, že z toho mesta mnohí potom prichádzali za Ježišom. Asi nie celé mesto, ale mnohí. Mnohí z toho mesta prichádzali. Mnohé ženy pomáhali Pánovi Ježišovi počas jeho služby. Lukáš 8, 2, 3.
Pri kríži. Kto stal pri kríži, keď Pán Ježiš umieral? Bol tam Ján, ale boli tam ženy. Učeníci sa rozprchli. Kde bol Peter? Niekde trpel v kúte. Pretože si uvedomoval, že kvôli nemu sa deje to, čo sa deje. Pretože on zaprel Pána Ježiša. Ale ženy stáli pri kríži. Kto je schopný stáť pri kríži Pána Ježiša? Ten, kto je srdcom mu oddaný. Ján 19.25. Ženy boli pri pohrebe Pána Ježiša. Marek 15.47. Ženy ho prišli pomazať masťami. Marek 16.1.2. Hneď po vzkriesení to bola Mária Magdalena, ktorá uvidela Pána Ježiša ako prvá. A ona ho neuvidela prvá preto, lebo sedela doma. Ona ho uvidela preto, lebo išla. Ostatní možno ešte spali. Ona bola v službe. Ona bola pri svojom Pánovi. A zvestovala potom svojim všetkým tým učeníkom. Marek 16, 10, 11. Niektorí si myslia, že to boli práve ženy, ktorí tam boli pri tom Pánovi Ježišovi, aby sa to čo najrýchlejšie rozšírilo. Ženy niesli radosnú zvesť smutným a bezradným učeníkom, ktorí boli v tej hornej miestnosti alebo na rôznych miestach. Matúš 28.8. Ženy zotrvávali v modlitbách po vstúpení. Skutky 1.14. Tam boli aj s učeníkmi. Potom v Rímanom 16.1.2 čítame o Fébe. Féba slúžila v zbore. Mnohým pomáhala. Pavel sám hovorí, že Féba pomáhala aj mne. Pomôžte jej vo všetkom, čo bude potrebovať, pretože ona mi vždy pomohla. Apoštol Pavel, ktorý chodil a mal bremená cirkvi na svojom chrbte, tak on mal verné pomocničky, ktoré mu pomáhali so všetkým možným. My možno vidíme napísané listy, ale potom vidíme množstvo vecí, možno nevidíme množstvo vecí, ktoré sú v pozadí, ktoré niesli ľudia v jeho okolí. Poznáte Priscilu a Akvilu? Boli to manželia. A Priscila spolu so svojím manželom dôkladnejšie vyložili Božiu cestu Apolovi. Skutky 18.26. To znamená, Apolo bol Žid, ktorý uveril v Pána Ježiša a začal zvestovať a rozprávať všade o Pánovi Ježišovi. Správne o Ježišovi tam je napísané. A napriek tomu Priscila spolu so svojím manželom mu dôkladnejšie vyložili cestu Božiu. To znamená, ona musela poznať Božie slovo. Ona musela rozumieť evanjeliu a musela ho vedieť aj vysvetliť. Aká nádherná služba žien, ktoré môžu povzbudiť, ktoré môžu svedčiť, ktoré môžu napraviť, ktoré môžu vysvetliť. Dokonca Priscila je menovaná ako prvá. Je možné, že milovala viac Pána Ježiša, ako je manžel? Nevieme. Pavel tam píše v tom 3. až 5. verši: Priscila nastavila svoje vlastné hrdlo za mňa. A čítame tam, že oni mali doma zborové spoločenstvo. Takže Priscila asi nebola neaktívna. Ženy sú absolútne kľúčové pre Božie dielo. V zbore, v cirkvi majú veľké obdarovania a ja si dovolím tvrdiť, že bez ochotných a láskavých žien by ani toto spoločenstvo nemohlo existovať. Tak ako sú dôležití ochotní, zbožní muži, rovnako sú dôležité, možno nemenej, možno ešte viac, ochotné a láskavé ženy. Boh vyvážil svoj zákaz ohľadom služby a obmedzenia služby žien nezastupiteľnými úlohami, ktoré dal ženám. Pôjdeme do 2. Timoteovi, 1. kapitola, 5. verš. 2. Timoteovi, 1. kapitola, 5. verš. A tam čítame, Pavel píše Timoteovi: Timotej, máš nepokryteckú vieru, ktorá prebývala najprv v tvojej starej matke Lojde a v tvojej matke Eunike, ale som presvedčený, že aj v tebe. Timotej, pozrite sa do 3. kapitoly 15. verš, tam sa píše, že od detstva poznáš sväté písma. Timotej od detstva poznal sväté písma, ktoré ho môžu učiniť takým a takým. Od koho poznal to písmo? Od svojej matky? Od svojej starej matky? Aká nezastupiteľná úloha žien. Absolútne zásadná. Ja nemám taký dopad na svoje deti ako moja žena.
Pán Boh to tak rozhodol. Zbožné matky, zbožné babičky sú najkrajším darom pre rodinu. Sú najkrajším darom aj pre celý zbor. Ich láska, ich ochota, ich záujem, ich prijatie menia zbor. Rodiť deti, potom ich viesť, starať sa o ne, rozvíjať ich. To môže niektoré z tých vecí robiť aj muž a máme to robiť najlepšie, ako vieme, ale úloha matky tam je absolútne zásadná. Je to úžasná výsada pre ženu. Mať hĺbku vplyvu na srdce dieťaťa, ktorú žiadny muž nedokáže presiahnuť. Dobre, ale potom sú tu ženy, ktoré nie sú povolané do manželstva, alebo manželia, ktorí nemajú deti. Ako to potom je pri takýchto ženách? Aj z tohto textu môžeme povedať, že môžeš vlievať svoje srdce a svoj život do životov detí. Nemusia byť tvoje, ale môžeš to robiť. Môžeš zvestovať svedectvo evanjelia, podobne ako tie ženy, ktoré išli od hrobu, ktoré zvestovali všetkým, alebo Samaritánka, ktorá zvestovala celému mestu o Pánovi Ježišovi, o tom, čo on urobil. Sestra, buď pri nohách Pána Ježiša. Miluj ho. A on ťa rozhojní, on ti dá nádherné veci, ktorými môžeš slúžiť, ktorými môžeš ovplyvniť celú generáciu kresťanov. Ak možno nevládzeš a možno si povieš, ja už neviem robiť niektoré manuálne veci v zbore. Každý kresťan má úžasnú výsadu. Privilegium modlitby. Mnoho zmôže v účinkoch modlitba spravodlivého. Nevnímajme len ten zákaz. Vnímajme tu obrovské množstvo ďalších vecí, ktoré môže každý jeden z nás robiť. A keď niekto možno nemá deti, aby chcel mať, možno Pán Boh chce mať z teba modlitebníka. Možno chce, aby si sa venoval iným deťom a otvoril svoju domácnosť, pretože sa nemusíš venovať svojim vlastným. Vnímajme Božie konanie v našich životoch ako povolanie, nie ako obmedzenie. Každý z nás je povolaný do duchovného boja privilegiom modlitby. Budeme čítať ešte jeden text. A to je Týtovi 2. kapitola, 3. až 5. verš. Týtovi 2. kapitola, 3 až 5. Podobne aj staršie ženy. Nech sú správaní také, ako sa patrí na sveté. Nie ohováračné, ani nie otrokyne mnohého vína, ale učiteľky dobra. Aby poučovali mladé ženy, ako byť milými k svojim mužom a láskavými k deťom. Miernymi, cudnými, domáckymi, dobrými, poddanými svojim mužom, aby slovo Božie nebolo vystavené rúhaniu. Sestry, ste povolané do služby, do ktorej nebol povolaný žiadny muž. Venovať sa, učeníkovať ženy, ktoré sú mladšie od vás. Možno niekedy aj staršie, ale väčšinou je to tak, že sú mladšie. Určite sú duchovne mladšie. Ste povolaní do duchovnej zrelosti, aby ste mohli slúžiť a pomáhať iným ženám rásť. Vedia za vami mladé dievčatá prísť. Vedia vám zaklopať na dvere a poprosiť vás o modlitbu. Dôverujú vám. Voláte ich k sebe. Povzbudzujem vás, aby ste to robili. Ja to robiť nemôžem. My veľmi potrebujeme v našom zbore, aby boli učenické vzťahy medzi ženami. A ja som presvedčený, že mnohé ženy, ktoré sú aj tu a sú vekom staršie, majú mnohým čím poslúžiť mladším ženám. A vám sľubujem, že mladé dievčatá budú nadšené. Keď sa budú môcť prísť poradiť, keď sa budú môcť prísť porozprávať. Samozrejme potom je dôležité, aby ste im boli naozaj oporou, aby ste ten rozhovor nevynášali, aby ste zápasili za nich na modlitbách. Takto sa buduje zdravý a živý zbor. Vzťahmi, žehnaním, duchovným rastom, ku ktorému si môžeme pomáhať. Potom druhá možnosť je, o ktorej sa tam tiež píše,
že môžeme ohovárať. A namiesto toho, aby sme budovali zbor, tak ho môžeme rozbíjať. A môžeme rozbíjať vzťahy. Môžeme rozbíjať dôveru. Chcem vás povzbudiť, sestry, aby ste tu boli pre iných. Aby ste pozerali, samozrejme, každý má aj svoje potreby, každý má aj svoje otázky, neistoty, boje, ale zároveň, aby ste prežívali to povolanie, že môžete tu byť pre iných, že môžete povzbudiť, že môžete poslúžiť, že môžete žehnať, že sa môžete modliť za duchovné boje niekoho iného. A že sa môžete tešiť z úspechov iných a môžete plakať, keď niekto plače. Každý jeden z nás má vplyv na to, ako bude vyzerať náš zbor. Áno, Pán Boh dal zodpovednosť aj tým, ktorí kážu, ale to vôbec neznamená, že my si môžeme vyložiť nohy. Že si niekto môže povedať, že OK, tak zbor bude živý na základe toho, čo urobia vedúci zboru. Každý jeden z nás je zodpovedný za to, aby tento zbor bol živý. Otázka je, že kde si ty v tom celom Božom diele. Jeden baptistický kazateľ v 20. storočí v Amerike povedal: s radosťou vyznávame, že niektoré z najkrajších a najvoňavejších kvetov, ktoré rastú v Božej záhrade, a niektoré z najsladších a najchutnejších plodov, ktoré dozrievajú v Božích duchovných sadoch, tam rastú vďaka viere zbožných žien. Vďaka ich láske, vďaka ich modlitbám, vďaka ich tnostiam, vďaka ich slzám a vďaka ich oddanosti voči Kristovi. Prechádzam k záveru. Nemyslíme si, že Pána Boha potešíme tým, keď ženy nebudú kázať, hotovo a ideme do neba. To ani zďaleka neznamenajú tie texty o zákaze žien, o zákaze služby, kázania žien. Nemyslíme si, že odmietaním liberalizmu v najrôznejších podobách si získame odmenu v nebi. Máme aktívne žiť na Božiu slávu. Máme učeníkovať ľudí. Pamätáte si Matúš 28. Čínte mi učeníkmi všetky národy. Krstite ich a učte ich zachovávať všetko, čo som vám prikázal. Otázka je, či toto robíme. Koho učíš zachovávať všetko, čo Pán Ježiš prikázal? Si schopný ho učiť niečo, čo sám nerobíš? Som presvedčený, že nie. Toto povolanie učeníctva nepatrí len učeníkom, teda učeníkom patrí, ale učeníkom je každý jeden kresťan. Nepatrilo len tým apoštolom, patrí každému jednému z nás. Každý jeden z nás je zodpovedný za duchovný život zboru. A keď budete rozprávať sa s niekým o niečom, čo by malo byť v zbore, ako by malo byť v zbore, áno, super, ale v prvom rade rozprávajte sa aj o svojom vlastnom živote. Ako ty sám pomáhaš, ako tá tehlička v tom múre, ako živý kameň. Či si živým kameňom, či si v tom múre. Lebo je veľmi dôležité to, čo sa káže, ale je ešte dôležitejšie, či sa to aj žije v našich životoch. A chcel by som skončiť tým, že sa spýtam niekoľko otázok našich sestier a niekoľko otázok nás, bratov, nás mužov. Takže otázky na sestry v našom zbore. Si spasená? Si znovuzrodená? Je Pán Ježiš Kristus tvojou jedinou nádejou, jedinou radosťou? Zmenil ti Pán Ježiš srdce? Činila si pokánie? Aký je tvoj vzťah hriechu? Toto sú dôležité otázky na to, aby sme mohli potom rozprávať o nejakých vonkajších veciach, ktoré sú v našich životoch, nejaké konanie. Či je Kristus tvojou jedinou záchranou, jedinou nádejou? Či mu veríš? Či si činila pokánie? Si oddaná a verná svojmu zboru, ako napríklad Féba, ktorá rada je v zbore, ktorá sa teší do spoločenstva, ktorá pomáha, ktorá je tam pripravená pre iných, ktorá pomáha služobníkom, ako Féba Pavlovi. Slúžiš Pánovi radostne spolu so svojím mužom, ako Priscila so svojím manželom Akvilom. Poznáš Božie slovo ako Priscila? Vieš niekoho vyučiť Božej ceste? Alebo si myslíš, že tým, že
ty nemáš vyučovať v zbore, tak pre teba teológia je vlastne nepodstatná. To tak vôbec nie je. Každý jeden z nás má byť výborný teológ. Každý jeden z nás má veľmi dobre poznať Božie slovo. Si podriadená, poddaná a krotká. Tešíš sa z Božieho povolania, ktoré má pre teba v zbore, v rodine, aj v spoločnosti. Alebo či to je na ťarchu. Bojuješ so svojím mužom? Alebo ho miluješ, pomáhaš mu a žehnáš mu? Si mu pomocou? Modlíš sa za svoje deti a vnúčatá? Máš modlitebný zoznam, kde si môžeš poznačiť modlitebné potreby ľudí, ktorí sú okolo teba. A ak náhodou svoje deti nemáš, alebo vnúčata nemáš, modlíš sa za deti, mladých, rodiny v zbore, za jednotlivcov, ktorých si nemá kto všimnúť. Tí, ktorí sú možno niekde bokom. Sľubujem vám, že keď sa budete za niekoho modliť, tak zrazu budete vedieť s takou láskou ísť za ním, rozprávať sa, pozvať ho k sebe domov. Alebo radšej ohováraš bratov a sestry. Ohováraš ich, alebo im žehnáš? Za koľkých ľudí z tohto spoločenstva, keď sa obľadneš okolo seba, za koľkých sa vieš úprimne modliť? Pretože keď máme na niekoho horkosť, keď niekoho ohovárame, tak vám sľubujem, že veľmi ťažko sa budeme modliť za takých ľudí. Možno to je možné, ale skôr tak na silu. Kresťan má byť v takom stave, že je schopný s radosťou sa modliť za kohokoľvek zhromaždení, pretože si nenesie v sebe horkosť a neohovára iných. A posledná otázka, či učeníkuješ mladšie ženy? Či je tvoja domácnosť otvorená pre nich? Či im pomáhaš nasledovať Pána Ježiša? A teraz niekoľko otázok na nás, bratia. Začneme rovnako. Sme spasení? Alebo konkrétne, si spasený? Som spasený? Som znovu zrodený? Vypovedá môj život o tom, že Pán Ježiš je môjim pánom a záchrancom? Máš istotu spasenia, ktorá plynie z toho, že Pán Ježiš Kristus vylial svoju krv na kríži. Že už nie je možné k tomu nič pridať. Si príkladom vo svojej rodine, svojim deťom, svojim susedom, svojim kolegom? Čítavaš si Božie slovo? Poznáš Božie slovo? Vieš, čo sa kde nachádza? Ak kráčaš s Kristom 20 rokov, mal by si poznať mnohé veci. Mal by si vedieť pracovať s Božím slovom ako... Predstavte si elektrikára, ktorý by 20 rokov robil elektrikou. A po 20 rokoch niekto za ním príde a on nevie, či ten žltý alebo modrý kábel, ktorý to vlastne je. Čítavaš si Božie slovo a poznáš ho, aby si ho vedel vyučovať aj svoje deti. Si účastný ohovárania v tomto zbore? Alebo v rodine? Alebo ideš hneď za niekým, keď niečo proti nemu máš? Si v službe Pánovi Ježišovi aktívny alebo pasívny? Musí ťa niekto tlačiť, aby si niečo robil na Božom diele? Alebo to robíš sám od seba, radostne a hlásiš sa, pýtaš sa, čo môžem ja robiť? Čím môžem ja pomôcť? Ako môžem ja budovať tento zbor? Snažíš sa budovať tento zbor svojimi darmi? Alebo ich skôr zakopávaš? Aký dôležitý je pre teba zbor? Aké priority aj v tvojom čase, v tvojom rebríčku priorit vidia ľudia na tebe? Uvedomuješ si zodpovednosť za svoju rodinu a za svoj zbor? Že máš duchovne rásť a neunikať spod zodpovednosti, ktorú Pán Boh tebe dal. Aj v rámci cirkvi, aj v zbore, aj v rodine. Toto boli niektoré otázky, ktoré som sa ja sám zamýšľal pri svojom vlastnom živote. A chcel som vás s nimi odprevadiť, keď pôjdeme domov. A chcem vám pripomenúť aj sebe, že dnes je čas pokánia. Ak sú veci v našich životoch, ktoré nerobíme tak, ako od nás Pán Boh žiada, tak dnes je ten čas.
aby sme to vyznali. Aby sme zmenili svoj smer. Aby sme mu to odovzdali. Ak ťa Pán Boh usvedčuje, tak príď k nemu, k jeho nohám a povedz mu: Pane, ja chcem sa stať Božím služobníkom. Ja chcem sa stať Božou služobničkou. Chcem byť učeníkom a učeníkovať. Chcem ťa poznať, chcem ťa milovať stále viac. Potrebujeme mužov a ženy, ktoré milujú Pána Ježiša natoľko, že nevedia byť ticho, ale chcú svedčiť, chcú milovať, chcú slúžiť a chcú budovať tento zbor, naše rodiny, novú generáciu. Tak vás pozývam do tohto nádherného boja rôznymi spôsobmi, rôznymi darmi, rôznym povolaním, ktoré nám Pán Boh do životov dáva. Amen. Pane Ježišu, Ty si Pánom cirkvi. Ty si nám napísal, ako sa treba správať v dome Božom. Pane, my chceme porovnávať to, čo si Ty zapísal, aké sú Tvoje očakávania od nášho života. Chceme to porovnávať s tým, čo naozaj žijeme. Pane, nechceme sa len hrdiť nejakými zákazmi, príkazmi a povedať si, že tieto 2, 3, 4 veci poslúchame a tým pádom nás čaká obrovská odmena v nebi. Pane, prosím, aby si nám dal hlboké porozumenie toho nádherného povolania pre bratov aj pre sestry. Aby sme sa mohli skúmať. Aby sme mohli si uvedomiť tú zodpovednosť za ľudí okolo nás. Aby nám nebolo jedno, či niekto naokolo nás ťa pozná, nepozná. Ale aby sme žili tak a učeníkovali ľudí okolo seba tak, že im chceme pomôcť. Že sa im chceme venovať. Že si to nechceme nechať pre seba. A že chceme spolu s nimi rásť. Pane, my veľmi chceme, aby náš zbor bol živý. Aby bol zdravý. Aby žil na Tvoju slávu. Preto, Pane, prosím o vyliate Tvojho požehnania v našich osobných životoch, v našich rozhodnutiach, v našom rebríčku priorit, v našich myšlienkach, v našich rozhovoroch, vzťahoch. Pane, prosím, aby si usvedčoval nás, ak sme v hriechu. Ak robíme všetko možné v tomto svete, len nie budovanie cirkvi. Prosím, Pane, aby si nás zapálil veľkou radosťou a vďačnosťou za to, čo si Ty vykonal. Aby sme si uvedomili, akí veľkí dlžníci sme. Ďakujem, Pane, že v tomto celom zápase o zdravý zbor, o živý zbor, nie sme sami. Ale že Ty sám si prítomný, že Ty sám skrze svoje slovo nám dávaš rast, usvedčuješ, meníš, premieňaš, zachraňuješ. O to ťa prosíme, aby Tvoje slovo bolo vysoko a aby Tvoje evanjelium premieňalo. Chvála Ti, Pane, za to. Amen.